Ahoj, volám sa Zuzana. Kaderníctva veľmi nenavštevujem, o čom svedčí dĺžka mojich vlasov, farba a už aj rozštiepené končeky. Preto už by bol čas nielen teda ich podstrihnúť, ale možno aj zmeniť účes. Preto som sa prihlásila k Simonovi a dám si poradiť. Vlasy mám už dlhé až príliš, čo mi nevyhovuje, tak preto by som uvítala možno aj radikálnejšiu zmenu dĺžky. Zuzka je skôr taký klasický typ, ona vlastne aj upozorňovala hneď na začiatku, že si neprosí nič nejaké výstredné, extravagantné a podobne. Čo sa týka farby, tam sme sa jednoznačne zhodli, že tmavá farba nie, skôr niečo také svetlejšie. Nechcel som zase, keďže Zuzka moc kaderníctvo nenavštevuje, aby si to musela hneď dofarbovať. To znamená, že volil som takú farbu, ktorú nebude až tak veľmi vidieť, keď bude odrastať. A myslím si, že jej veľmi pristane proste taký medinkasto hnedý odtieň, to je nejaký, ale veľmi svetlo hnedý. Takže pri tvorbe strihu som sa zameral na to, aby to naozaj nebolo nič nejaké výstredné. Skôr taký klasický polodlhý účes. Čo sa týka dĺžky vlasov, skrátil som ich celkom podstatne, ako ste mohli vidieť. Nebol to so Zuzkou žiadny súboj, proste jej názor bol ten, alebo teda jej želanie bolo to, že už nechce mať také dlhé vlasy, takže som ja ho splnil. Trošku sme zviedli súboj s ofinou, kde si Zuzka predstavovala kratšiu ofinu, ja zase veľmi nie. Nakoniec to skončilo takým kompromisom, že na ofinu takú polodlhú, postupne zostrihanú. Čo sa týka úpravy toho účesu, tak to, čo môžete vidieť, alebo mohli ste, je iba voľne usušené a učesané. To znamená, že žiadne nejaké veľké fúkanie, ani žehlenie, ani nič podobné, čo bola Zuzkina požiadavka. Zuzka je jedna z tých žien, ktorá má to šťastie, že má svoje vlasy kvalitné. To znamená, že pokiaľ sa tam dá dobrý strih, kvalitný, tak naozaj nemusí nejak zložito upravovať ten účes. Čiže na to, aby nebolo veľa roboty s vlasmi, treba dve veci: kvalitný strih a kvalitné vlasy. Účes je krátky, čo som chcela, teda kratší. A hlavne farba nie je až tak radikálne zmenená, takže mi to veľmi vyhovuje. Myslím, že tento účes je veľmi praktický, nebudem potrebovať ho po umytí ani fúkať, ani zvláštne nejaké procedúry robiť, takže je to veľmi jednoduché na opravu, som spokojná.